Pozdravujem vás, priatelia. Nachádzame sa v tichej lokalite rodinného charakteru, a to v obci Nová Dedinka vo vyhľadávanom a obľúbenom projekte Lastovičky. Mám tu pre vás jedinečnú ponuku samostatného rodinného domu, ktorý spĺňa komfortné bývanie aj viacčlennej rodiny. Nech sa páči, poďte ďalej. Z domu máte náskok do obchodu, na detské ihrisko, workoutové ihrisko, lesoparku a na túto úžasnú cyklotrasu, ktorá spája viacero obcí.